Od 1. októbra tohto roku je stránka Prešovskej univerzity obohatená o platformu My University. Projekt My University je zameraný na vytvorenie elektronickej diskusnej platformy pre všetkých členov akademickej obce. Do projektu je zapojených 12 partnerských univerzít z Európy, konkrétne z Bulharska, Litvy, Španielska a Švédska. Na príprave diskusnej platformy sa realizačný tím podieľal od minulého roka a dnes už prebieha diskusia v 3 hlavných vláknach. Ako prispievateľ je potrebné sa zaregistrovať a pod vlastným menom alebo prezývkou je možné komunikovať s ďalšími členmi akademickej obce o navrhnutej téme. Veľkou výhodou platformy je, že ktokoľvek, kto chce diskutovať, môže tému aj iniciovať. Že môžu prebiehať ako keby diskusie iba na úrovni fakulty, alebo na úrovni katedry, alebo dokonca na úrovni predmetu, konkrétneho predmetu, to znamená iba učiteľ so svojimi študentmi diskutuje na istú tému, ktorá je napríklad predmetom nejakej výučbovej disciplíny. Témy v diskusii podliehajú hodnoteniu komisie, ktorá zvažuje aktuálnosť a vhodnosť tém. Spomedzi slovenských univerzít sa do projektu My University zapojila jedine Prešovská univerzita. Realizačný tím považuje otvorený dialóg medzi učiteľmi a študentmi za veľmi dôležitý. Veľmi by som uvítala, aby sa platforma stala naozaj nástrojom, prirodzeným a nejakým motivačným nástrojom internej komunikácie, pretože doposiaľ ja mám pocit, že interná komunikácia v tom našom prostredí univerzitnom zlyháva. Takže naozaj by som chcela, aby študenti diskutovali o tom, čo ich zaujíma, upozorňovali na to, o čom by chceli diskutovať a v podstate táto platforma je plne k dispozícii im. Tvorcovia projektu My University nechcú, aby sa jeho služby zamieniali so službami sociálnych sietí. Všetkých debatujúcich pozývajú do otvorenej diskusie o aktuálnych akademických témach. Pre Mediálku TV Mária Ružbarská.